Vitajte pri podcaste Bezpečne z AI, ktorý vám prináša spoločnosť Besoft. Ponúkame aktuálne témy z BOZP, vysvetlené jasne a moderne, s využitím umelej inteligencie. Získajte praktické rady a pohľad na technológie meniace svet bezpečnosti práce. Viac informácií a našu odbornú aplikáciu Besoft Online nájdete na www.besoft.sk. Poďme na to! Vítajte. Dnešná analýza sa začína pohľadom na niečo, čo denne míňame. Vlastne to často úplne ignorujeme. Ale v jedinom kritickom momente to doslova rozhoduje o živote a smrti. Dnes sa zameriame na bezpečnostné a zdravotné označenie pri práci. Kľúčová myšlienka pre dnešok znie jasne. Nejde len o nejakú otravnú farebnú tabuľu, kde si na stene výrobnej haly. Alebo v sklade. Alebo v sklade, presne. Ide o vysokostrategický nástroj riadenia rizik v každej jednej firme. Správne označenie reálne predchádza vážnym pracovným úrazom. Znižuje právne rizika pre vedúcich pracovníkov a majiteľov. A v neposlednom rade pomáha zvládnuť mimoriadne situácie bez smrteľného chaosu. Predstavme si obrovskú hlučnú továreň. A nového zamestnanca, ktorý v nej pracuje tretí deň. Zrazu vypukne požiar, zhasnú hlavné svetlá, a priestor sa začne plniť tímom. Ak tento človek v panike nevie, kadiaľ presne vedie uniková cesta, alebo si pri úteku nevšimne riziko padu do nechráneného priestoru. Následky bývajú fatálne. Dobre, poďme si to rozobrať. Hlavným zdrojom pre tento detailný pohľad je nariadenie vlády o požiadavkách na zaistenie bezpečného a zdravotného označenia pri práce. V ďalšom priebehu ho budeme označovať už len ako nariadenie vlády. Základná logika tohto systému prevencie je postavená na prísnom hierarchickom pravidle, ktoré si mnohé firmy úplne neuvedomujú. Povinnosť zabezpečiť bezpečnostné označenie nevzniká len pre nejaké estetické doplnenie priestoru. Alebo aby firma prešla auditom. Táto povinnosť nastupuje až vtedy, keď konkrétne riziko nemožno úplne odstrániť technickým alebo organizačným opatrením. V bezpečnostnom inžinierstve sa to nazýva hierarchia kontroly rizík. Najprv sa musí problém vyriešiť priamo pri jeho zdroj. Ak napríklad obrovský lis vydáva nebezpečný hluk. Primárnym riešením je jeho fyzické odhlučnenie, instalácia akustických krytov alebo zmena pracovného postupu. Označenie prichádza na rad až v momente, keď technológia neumožňuje riziko úplne eliminovať. Je to posledná línia obrany, ktorá má zamestnanca pred zostatkovým rizikom varovať alebo mu prikázať použiť osobnú ochranu. Je na čase zbúrať jeden obrovský mýtus, ktorý v pracovnom prostredí pretrváva. Väčšina ľudí si pri slove označenie predstaví výhradne tú plastovú tabuľku nad dverami. Prípadne nálepku na dverách elektrického rozvádzača. Presne. Nariadenie vlády avšak definuje označenie neporovnateľne širšie. Ide o úplne všetky prvky, ktoré dávajú jasný pokyn alebo varovanie. Nehovoríme len o statických obrázkoch. Radíme sem napríklad aj farebné označenie ploch, čiže pruhy na podlahe určujúce bezpečné koridory pre chodcov. Ďalej ide o svetelné signály, akými sú blikajúce majáky na vysokozdvižných vozíkoch. Ale rovnako aj o zvukové signály, čo zahrňa rôzne sirény a klaxóny. Systém ide ešte hlbšie a zahrňa aj slovnú komunikáciu, presnejšie hovorené pokyny v podobe krátkych viet. A nakoniec ručné signály. Čo je tu skutočne fascinujúce, je zistenie, akým spôsobom mozog spracováva tieto odlišné vnemy v závislosti od prostredia. V hlučnej prevádzke, kde pracovníci nosia chrániče sluchu, je zvukový signál absolútne neúčinný. Preto sa do popredia dostáva vizuálna a svetelná signalizácia. Naopak, v prostredí so zníženou viditeľnosťou, napríklad pri práci v prašnom prostredí alebo v noci na stavenisku, preberajú hlavnú rolu zvukové signály. Legislatíva definuje aj presné gestá signalisty pri manipulácii s ťažkými bremenami ako plnohodnotné bezpečnostné označenie. Ukazuje to hlboké porozumenie ľudskej interakcie s prostredím. Tieto gestá podliehajú podobne prísnym pravidlám a štandardom ako samotné vizuálne tabuľky. Pretože nejednoznačné maničie lukov pri navádzaní žeriavu môže spôsobiť zrútenie niekoľkotónového nákladu. Presne. Všetci poznáme základné farebné kódy. Vieme, že červená znamená problém a zelená bezpečie. Ale prečo je tento systém nastavený práve týmto spôsobom? A prečo sa nariadenie vlády striktne drží nielen farieb, ale aj konkrétnych geometrických tvarov? Keď si to rozoberieme na drobné, červená farba je najprísnejšia. Znamená zákaz, zastavenie činnosti alebo označuje zariadenia protipožiarnej ochrany.
akými sú hasiace prístroje. A spája sa s kruhovým tvarom pre zákazy, prípadne so štvorcom pre požiarnu ochranu. Žltá, prípadne žlto-oranžová farba slúži ako výstraha a varuje pred rizikom zakopnutia, pádu alebo výbuchu. Má tvar trojuholníka s čiernym okrajom. Modrá farba predstavuje striktný príkaz na použitie osobných ochranných pracovných prostriedkov. Ochranné okuliare, prilby alebo rukavice. Opäť kruhový tvar. A zelená farba označuje bezpečný smer, únikové cesty a miesta prvej pomoci. Ale farba sama o sebe nestačí, dôležitý je tvar. Červené zákazy sú vždy v kruhu, žlté výstrahy sú trojuholníky a modré príkazy sú opäť kruhy. Zatiaľ čo zelené únikové cesty majú tvar obdĺžníka alebo štvorca. Použitie tvarov po boku farieb má hlboký psychologický a fyziologický základ. V kritickom momente, keď človek prepadne panike, kognitívna kapacita mozgu rapídne klesá. Mozog prestáva čítať písaný text. Prechádza do režimu prežitia, kde dokáže bleskovo rozpoznať len základné farby a jednoduché geometrické tvary. Navyše nesmieme zabúdať na ľudí s poruchami farbocitu. Významné percento populácie má problém rozoznať červenú od zelenej. Ak by systém stál výhradne na farbách, títo zamestnanci by boli v obrovskom nebezpečenstve. Práve preto je výstraha pred nebezpečnou chemikáliou vždy v trojuholníku. Aj keď človek nevidí žltú farbu, samotný ostrý tvar trojuholníka jeho mozgu okamžite signalizuje pozornosť a hrozbu. Obdĺžnikový tvar zelenej značky únikového východu zasa pôsobí upokojujúco a evokuje dvere, čiže cestu von. Aplikujme to na reálny priestor, nech je to úplne hmatateľné. Predstavme si moderný priemyselný sklad s vysokými regálmi, ako ním človek prechádza, celý tento vizuálny jazyk s ním komunikuje. Zelená šípka v obdĺžniku na stene jasne ukazuje únikovú cestu smerom k východu. Modrá kruhová značka pred vstupom do manipulačnej zóny striktne prikazuje nasadiť si ochrannú prilbu a reflexnú vestu. Žltý trojuholník s černým okrajom na rohu regálu varuje pred neustálým pohybom vysokozdvižných vozíkov a krížením ciest. A nakoniec červený kruh s preškrtnutou cigaretou pri zóne nabíjania batérií absolútne zakazuje manipuláciu s otvoreným ohňom. Všetko do seba dokonale zapadá. Vytvára to spomínaný univerzálny jazyk, ktorý musí byť zrozumiteľný pre kohokoľvek bez ohľadu na to, z akej krajiny pochádza a akým jazykom hovorí. Piktogramy jednoducho musia byť zbavené zbytočných detailov a odovzdať odkaz v zlomku sekundy. Tento príklad nádherne vystihuje, akým spôsobom má fungovať bezpečné pracovisko. Rozhodovací proces pre nasadenie týchto značiek ale musí byť prísne systematický. Nariadenie vlády vyslovene definuje situácie, kedy je značenie nevyhnutné. Veľmi kritickým bodom sú napríklad miesta s nebezpečenstvom pádu osôb alebo zrážky s prekážkou. To sú typicky nízke preklady dverí, nechránené okraje ramp alebo znížené stropy. Tu prichádzajú na rad známe šikmé, žltočierne alebo červeno-biele pásy v uhle 45 stupňov. Ďalšou extrémne dôležitou kategóriou je skladovanie nebezpečných chemických látok a zmesí. Neexistuje priestor na kompromis. Podobné miesta musia byť zreteľne označené príslušnými výstražnými piktogramami. Ďalej sú to dopravné komunikácie vo vnútri hám, kde sa mieša pohyb vozidiel a chodcov. Tieto trasy sa musia nekompromisne oddeliť neprerušovanými pásmi, ideálne bielou alebo žltou farbou. Rozmery a presné umiestnenie tohto označenia musia vždy zohľadňovať prirodzený zorný úhol človeka pri bežnom pohybe priestorom. Tuto začína byť skutočne zaujímavé. Teória znie vždy logicky a dokonale, ale keď sa prejdeme po reálnych prevádzkach, zistíme, že prax a predpisy sú často dva úplne odlišné svety. Najväčším problémom, na ktorom systémy v praxi padajú, nie je neznalosť farieb, ale známy vizuálny smoh. Zákaz vstupu, zákaz fajčenia, príkaz nosiť okuliare, príkaz nosiť prilbu. Príkaz umývať si ruky, výstraha pred hlukom, výstraha pred elektrickým prúdom. Keď sa na to človek pozrie, jeho mozog to vyhodnotí len ako farebnú tapetu. Nariadenie vlády pred týmto javom vyslovene varuje a zakazuje umiestňovať veľký počet označení v tesnej blízkosti. Keď všetko kričí o pozornosť, vo výsledku nikto nepočúva nič. V psychológii sa tento jav nazýva habituácia. Ak je ľudský mozog neustále vystavený nadmernému množstvu podnetov, začne ich úplne ignorovať, aby šetril energiu. Vizuálny smog spôsobuje slepotu voči značkám. Zamestnanci ich počase prestanú vnímať, čo úplne popiera ich preventívnu funkciu. K tomuto problému sa pridáva ďalšie zásadné zlyhanie, ktorým je žalostný fyzický stav označenia. Značky bývajú často nečitateľné, zanesené prachom a mastnotou, farby sú vyblednuté od slnka
A čiary na podlahách sú po mesiacoch prejazdov vozíkov ledva viditeľné. Treťou obrovskou chybou je zlé priestorové umiestnenie. Značky sa umiestňujú príliš vysoko, mimo zorného poľa, alebo ich časom niekto zakrie na ukladanými paletami s materiálom. Signál, ktorý nikto nevidí, v podstate neexistuje. A potom sú tu skryté hrozby, na ktoré firmy často a rady zabúdajú. Jednou z nich je označovanie potrubných rozvodov. Často sa stretávame s kilometrami neoznačených rúr pod stropom hál. Predstavme si údržbára alebo externého inštalatéra, ktorý príde opraviť poruchu. Ak potrubia prepravujú nebezpečné látky, napríklad horúcu paru pod obrovským tlakom, žiraviny alebo stlačené plyny, a nie sú jasne označené v blízkosti ventilov a rozoberateľných spojov, tento údržbár môže pri zásahu urobiť fatálnu chybu v domnení, že ide o bežný rozvod úžitkovej vody. Nesmieme zabudnúť ani na technické zlyhania aktívnych prvkov. Nefunkčné svetelné majáky alebo vypnuté akustické signály predstavujú masívne riziko. Legislatíva určuje, že ak si označenie vyžaduje napojenie na zdroj energie, musí byť pre prípad globálneho výpadku elektriny napojené na automaticky sa zapínajúci núdzový zdroj. Dôležitosť údržby týchto systémov naozaj nemožno preceňovať. Celý systém vizuálnej a zvukovej komunikácie funguje výhradne vtedy, ak je udržiavaný v 100% stave. Nefunkčný výstražný maják na nebezpečnom stroji je v skutočnosti oveľa nebezpečnejší, ako keby tam ten maják vôbec nebol. Vytvára u zamestnancov falošný pocit bezpečia. Keď maják nebliká, pracovník automaticky a podvedome predpokladá, že stroj je vypnutý alebo že nehrozí žiadne nebezpečenstvo. Pravidelná kontrola, čistenie a bezodkladná výmena poškodených značiek a signálov je absolútnou nevyhnutosťou pre udržanie bezpečného prostredia. To nás privádza k mimoriadne napätej téme, k momentom, kedy ide do tuhého. Čo sa deje pri mimoriadnych situáciách? Akým spôsobom nariadenie vlády rieši riadenie pohybu obrovského množstva ľudí v strese pri evakuácii? Zvukový signál pre evakuáciu musí byť napríklad neprerušovaný. Akustické signály celkovo musia byť nastavené s ohľadom na to, aby boli jasne odlišiteľné od bežného hluku pracoviska. Čiže musia mať špecifickú frekvenciu. Zároveň je tu jedno veľmi dôležité pravidlo. Nesmú spôsobovať bolesť. Príliš hlasná siréna v uzavretom priestore vyvoláva dezorientáciu a stupňuje paniku. Zároveň je prísne zakázané používať dva odlišné akustické signály súčasne. Napríklad signál požiaru a signál úniku plynu. Vytvára to absolútny chaos. Spolu s tým prichádzajú na rad hlasové pokyny. Slovná komunikácia pri ohrození musí byť zredukovaná na absolútne minimum. Predpisy definujú použitie vopred určených extrémne krátkych slov, napríklad štart, stop, koniec, pozor, rýchlo. Z rovnakého dôvodu podliehajú prísnej choreografii aj ručné signály, ktoré sa používajú na miestach, kde obrovský hluk a hlasové pokyny nemajú šancu prejsť. Typicky na stavbách alebo pri manipulácii s ťažkými bremenami pomocou žeriavov. Pohyby rúk musia byť symetrické, presné a mimoriadne jednoduché. Predstavme si napríklad stavebnú jamu, plnú prachu a zlého osvetlenia. Zložité gestá by v podobnom prostredí boli nečitateľné. Kľúčovou postavou je tu signalista, čiže osoba, ktorá ukazuje smer pohybu bremena. Tento človek nesmie počas navigovania vykonávať absolútne žiadne iné činnosti, jeho jedinou úlohou je sledovať bremeno a komunikovať s obsluhou stroja. Aby ho žeriavnik v tom chaose okamžite spoznal, signalista musí mať na sebe výrazný charakteristický prvok. Môže to byť reflexná vesta špecifickej farby, farebná prilba, výrazné rukavníky alebo signalizačné terče, ktoré drží v rukách. Je tu avšak jedno železné pravidlo, ktoré zachraňuje životy. Ak obsluha stroja príkazu z akéhokoľvek dôvodu nerozumie, zlyháva viditeľnosť. Alebo nedokáže činnosť bezpečne vykonať, musí okamžite bez zaváhania prerušiť prácu a vyžiadať si nové pokyny. To nás privádza k celkom zásadnej otázke. Keď sa prejdeme po hale a vidíme vyblednuté čiary, prelepené značky únikových ciest alebo nefunkčné majáky, kto nesie zodpovednosť? Legislatíva v tomto nepozná zľutovanie a odpoveď je jednoznačná – zamestnávateľ. Ak to prepojíme so širšími súvislostiami, veľmi rýchlo zistíme, že zodpovednosť zamestnávateľa ani zďaleka nekončí zadaním objednávky na nákup plastových tabuliek a ich následným pripevnením na stenu. To je len formálny začiatok. Zamestnávateľ má kľúčovú povinnosť vydať interné pokyny a všetkých zamestnancov preukázateľne vzdelať o tom, čo konkrétne jednotlivé farby, zvuky a značky v ich specifickom prostredí znamenajú. Informovanosť a tréning tvoria úplný základ.
Ľudia musia mať v svalovej pamäti zakódované, ako fyzicky reagovať, keď uvidia varovanie, alebo keď sa halou rozozvučí špecifický zvukový signál. Darmo bude hučať najmodernejšia sirena za tisíce eur, ak ľudia vo výrobe netušia, či majú ostať bezpečne stáť na mieste a čakať na inštrukcie, alebo majú okamžite utekať k najbližšiemu východu. Navyše si treba uvedomiť, že každé pracovisko je neustále živý, dynamický priestor. Linky sa presúvajú, zavádzajú sa nové technológie, sklady sa zväčšujú. Pri každej jednej zmene pracovných postupov alebo pri zmene priestorovej dispozície budovy sa musí existujúce bezpečnostné označenie okamžite prehodnotiť a aktualizovať. Je extrémne nebezpečné nechať na stene visieť starú značku unikového východu, ktorá teraz smeruje do slepej uličky alebo k novopostavenému nepriechodnému regálu. Staré značky, ktoré už neplnia svoj účel, sa musia bezodkladne fyzicky odstrániť, aby nevytvárali smrteľný zmätok. Správne bezpečnostné označenie vôbec nie je len nejaká nutná administratívna formalita na odškrtnutie pri inšpekcii práce. Je to hlboký a nevyhnutný základ kultúry bezpečnosti. Dôležitý odkaz pre vedenie firiem a manažment spočíva v nutnosti zmeniť uhol pohľadu na túto problematiku. Je absolútne nevyhnutné, aby vedenie vnímalo bezpečnostné označenie nie ako zbytočný a povinný výdavok určený na uspokojenie kontrolných orgánov, ale ako vysokostrategickú a dlhodobú investíciu do prevencie a ochrany zdravia. Dobre nastavený, udržiavaný a zrozumiteľný systém vizuálnej komunikácie rizík priamo chráni ten úplne najcennejší majetok každej firmy a tým sú ľudské životy. Blížime sa k záveru dnešnej analýzy. Poďme si to celé zhrnúť do jasných a aplikovateľných krokov pre každodennú prax. Čo by sa malo udiať v každom jednom podniku? Poprvé je nutné prejsť si všetky pracoviská, haly a sklady očami úplne nového zamestnanca. Všimnúť si tie detaily a hrozby, voči ktorým sú dlhoroční pracovníci už vďaka rutine úplne slepí. Po druhé, dôkladne skontrolovať, či je každé jedno neodstrániteľné riziko jasne a podľa pravidiel z nariadenia vlády označené. Po tretie, fyzicky sa uistiť, že značenie je bezpečne viditeľné, plne funkčné, nie je zaprášené, zakryté tovarom a je bez problémov čitateľné z každej dôležitej vzdialenosti. A po štvrté, pravidelne si overovať u samotných zamestnancov, či reálne a bez zaváhania poznajú význam jednotlivých farieb, tvarov a najmä zvukových signálov. Vedia napríklad okamžite povedať, aké osobné ochranné pracovné prostriedky si modrá značka pri vstupe na ich pracovisko vyžaduje. Na záver ukladáme do pléna túto dôraznú výzvu na sebareflexiu. Ak by dnes došlo k mimoriadnej udalosti, vedeli by vaši ľudia presne, čo majú robiť? A ešte jedna širšia myšlienka na zamyslenie, ktorá celú túto tému posúva z prítomnosti smerom k blízkym inováciám. Statické plechové tabuľky, nalepené farebné čiary a klasické zvukové sirény nás v priemysle chránia už celé 10 ročia. Akým spôsobom avšak túto vizuálnu a zvukovú komunikáciu bezpečnostných rizík už čoskoro premenia moderné technológie? Predstavme si inteligentné senzory rozmiestnené po hale, ktoré reagujú na pohyb a v reálnom čase spúšťajú varovania. Alebo dynamické LED značenie, zapustené v podlahe, ktoré plynule menia trasu úniku a šípky podľa reálneho, algoritmom prepočítaného šírenia sa požiaru či úniku plynu v budove. Predstavme si dokonca rozšírenú realitu, priamo integrovanú v ochranných okuliároch zamestnancov, ktorá im v zornom poli nasvedčuje zóny nebezpečenstva, keď sa priblížia k okraju plošiny alebo k vysokozdvižnému vozíku. Dokáže táto prichádzajúca technológia úplne eliminovať prirodzenú ľudskú chybovosť a nepozornosť pri vnímaní bezpečnostných signálov? Alebo to len prinesie nový druh vizuálneho smogu. To je téma, ktorá určite stojí za ďalšie vlastné bádanie. Ďakujeme, že ste si vypočuli ďalšiu epizódu podcastu Bezpečne s AI, kde kombinujeme odbornosť s modernými technológiami. Ak vás naše témy zaujali, nezabudnite si nás odoberať a sledovať, aby vám neunikli žiadne nové informácie z oblasti BOZP. Viac sa dozviete na www.besoft.sk, kde nájdete aj našu odbornú aplikáciu Besoft Online. Tešíme sa na vás v ďalšej epizóde.